Co oblek biele marzy mi, fresko i sądo stał od ciebie. Ci cieka tance i mły sen, prędnią pod nami każda cen. Mamy rękę i krok na masz kini dry, smutne oczy. Proszę was, co to robicie? Gdy nie czoładacie albo co? Co? Co robicie? Pytam się, czy to nie czoładacie, jak była wystąpienie. Viete, prepaci, io sono stata a fare male cruce, a stati tu malti, a umilia, a umilia, viete? Cruce, capo tu guarda. Ma te la stai mostri la vedi anche, cruce, che ti ha mai visto per te. Mi ha dato, che mi sono da grande tempo che tu hai, viete? Però usate una visita qui, dati il cruce, da la voce, a te za, cruce, vita tu, a dati bravo, a tu qualche cruce, viete? Ja, ma veri? Ja sono una ragazza buonaccia, viete? Abo preč. Abo. A ako to viete? Tak to je logické, že keď ťa hľada, keď ťa hľada, ťa nenájde ťa. Vypadne, áno, áno. Tak je preč. Ale tá, tak je malý, no, abo preč. Abo preč. Tak je malý aluminium, ja skáky hľadím z aluminium. No dobre, ale to je ťažké teraz. Ja by som ho tak veľmi nehľadal, keby som ho tak veľmi nepotrebovala. Viete, ja mám zároveň na vyceli, tak zároveň. A na to zároveň potrebujete aj aličky. No dobre, ale ja... No dobre, ale teraz nemôžete hľadať nejaký kľúčik v slinníku. No dobre, ale nemôžete to teraz hľadať nejaký kľúčik v slinníku. Čo hovoríte? No v slinníku. No nie, z alumínia. Toto je jedno, alumíniové alebo meníkové, to je jedno. No je jedno, áno, áno. Ale tieto bol práve z slinníku, z alumínia. Ale a kde ste ho stratili? No a prečo hľadáte tu, keď sa hľadáte tam? Prečo nehľadáte tam? Lebo tam je veľká tma. Ja prečo? Tak si zaspiete. Ja musím ísť za tebou, lebo mi vykrúti hlavu, ak neprídem domov na čas. Ale prečo im mám malý krúti? Lebo prvý nesmá. Jaj, tak to áno. A čo keby vám ho teraz idem pomôcť pohľadať? Dobre. Tak poviem.